Takže, čaute, čaute. Vítam vás na serveri, ktorý vytvoril môj kamarát, takzvaný King Wish. Čauky, čauky. Som tu dneska ja s ním. A toto je jeho úplne prvé video, tak prosím vás, aby ste mu hneď teraz dali like, skôr než dopozeráte toto video. Dobre. Takže, vítam vás na serveri, ktorý vytvoril King Wish, takzvaný Assassin. Nie, ja som Assassin. Nevolám sa Assassin. Ako ho poznáte z iných videí, Assassina. Hej, že nezabudajte, že mám kúpený Minecraft a Assassin už bol zabraté, tak som si musel dať nové meno King Wish. A nezabudnite na tú anketu, ktorú budete mať v popisku videa. Dobre. Takže, pokračuj. Prepáčte, nebudem prerušovať. Pokračuj. Poď ku mne. Poď na mňa smerom. Čo? Poď na mňa smerom. Čakaj, ja som sa tu už zabýval. Hej, zabýval si nám tu. Tak mi povedz súradí. No jasné. Určite už na tebe budem brať súradnice. Ja som není aspoň taká svinia, že ti zavojem dom lávou. No, to je tiež pravda. Na jednom serveri mi Defex 4, tento tu, kamoš, mi vypálil barák na serveri naplno. Normálne tam som mal povolenie a normálne tam prišiel a s lávou to tam celé zalial. Mal mu 100 chutí teraz dať ban. Čo mu nedáš? Čo? Čo mu nedáš? Ja si to vychutnám, keď on tu bude a teda bude tu a nečakane, ja na tomto serveri nebudem a on bude a zrazu iba BUM, ban dostane. To bude iná stranda. Bože, ja sa tak budem na tom rehotať. Nebo aký si tu škoda radostný. Že? Som našiel práve ložisko a nevolaj ma Ľubo. Harš. Našiel som práve veľké ložisko uhlia, viac než 30 uhlia tu je, čo je dosť. No. Ťažím jak svinia. Nezabudnite, že na tomto serveri bude za pár týždňov spustený hardcore. Takže, anketa už bola spustená, takže zaberiem vám to len pár minút. A tento hardcore bude taký dobrý a dávam link do popisku videa však. Jasné. No, som šliepku našiel v džungli, sa mi to nejako nezdá, ale nevadí. Neboj sa, to si zvykneš, tam sú aj prasce. Samé prekvapenia v džungli. Ty si v džungli? Hej. No ale vidíš to. Lebo je tu pekne. Ja už tu stavím domček. Mám práve kakaové bôby. No vidíš to, ja práve stavím domček. Ja už mám kubok. A toto, vypol som spawnovanie príšer už úplne, takže žiadne príšerčovania nebudú môcť byť. Jo, ľubo díky. Víš, tak, King. Aj to máš za jedno, aj tak už poznajú všetci moje meno. Aj tak si tam nechci hrať. No to je tiež fakt. Konečne, že si vypol to spawnovanie príšerov, si ma trafícia. Ja viem teba, hej. A hlavne teba, ale nie. Idem späť do dedinky vyrabovať občanov. Ty si blízko dediny? Neviem. Otvora. Musím si stiahnuť minimapku. No. Bude sa hodiť. Dobre, takéto servery mám rád, kde nemá žiadne warp doly, je tu samý pokoj. Hej, neboj sa, bude tu kľud stále, pokiaľ som neprídu ďalší hráči a nevylosujem takých hráčov, že tu budú likvidovať celý server. A pravidlá tohto servera nájdete na spawne, na ktorý sa budem musieť vrátiť a dopísať ich tam.
Prosím ťa, a potom tu urob, ak by si to vedel, tak tu urob aj tento, aby tu mohli byť rezidencie. Nedá sa. To je na fingo. Toto je obyčajný Minecraft server, to som vravel už na začiatku. Obyčajný Minecraftový server, kde nie sú žiadne pluginy, to znamená set home aj nič také. Porty, set home. Toto bude sranda, keď tu už bude viac hráčov a budeme sa kiliť. No, to je ďalšia vec. Není tu povolené PvPčko. Už som sa tešil. By si tu mohol urobiť nejakú PvP arenku. No jasné, a čo si tam opečko a postavím ho z bedrocku? Ináč, počúvaj, musíš si dať pozor, aby si nenatáčal dlhšie ako 15 minút. Dobre. Musím si to stiahnuť, aby mi ukazovalo, koľko natáčam. Ja to mám tu na boku. V Koľko telke. natáčame? Čo? Koľko natáčame? Neviem. Natáčaš už do nejakých... Čo viem. Neviem. Zo 5, 6, 7 minút. No. Prvé videjko si daj také kratšie. Hej. Takže... Začína noc. Začína noc, takže toto video bude končiť. Pokračovanie bude o nejaké 2-3 dní, tak si nezabudnite kúknúť ďalší diel. Čaute.